Takže čaute, vítajte u tohto videa. Toto bude jednoducho také video. Môžete tam vidieť taký modrý efekt. Sekundu. Je to vidno, že? To je úplne husté. What? Kto sa chce spýtať, čo tu mám na ruke? Už nepamätám, že som si to tam písala. Pekné tieto znaky, čo mám na mobile. No takže, ako ste si mohli všimnúť, v jednom videu som dávala moje obaly na telefóny, jak si dávajú robiť. Takže takýto mám srdiečkový, proste chytím a taký proste pekný. A potom tu mám Five Nights at Freddy Fazbear. Hádam, nie, to je Freddy. No dobre, tak to vyzerá úplne cool. Počkejte, ja sa toho pokúsim nadstaviť. Nejde, dobre, tak nič. Tak ja by som sa s vami pre toto video rozlúčila. No, chcela by som týmto videom ešte pozdraviť Veroniku a všetky baby, čo sledujú môj kanál. A čaute.